Vážení športoví priatelia, rád vás vítame na majstrovskom súťažnom zápase 9. kola 7. ligy vlastného futbalového zväzu Prievidza medzi mužstvami EŠK Megumbrové Vestince a MT Trianske Pravdy. Chcel by som vám veľmi rád a s radosťou predstaviť váženého hostia dnešného zápasu, pána Miroslava Lipa zo Slovenského futbalového zväzu. Pán Bolky, vítame vás v Trianskom bráne, je to pána čest. Ďalej by som pristúpil k zostavám jednotlivých mužstiev. Predstavíme mužstvo hostí, EŠK Megumbrové Vestince, tréner mužstva Dominik Mokrý, vedúci mužstva František Škrba, asistent trénera číslo 1 Samuel Budiš. Nominovali túto zostavu do zápasu. Číslo 23, Peter Bendu. Číslo 2, Maribor Šuhár. Číslo 3, kapitán mužstva Patrik Košík. Číslo 10, Marek Cagár. Číslo 14, Adam Mesiar. Číslo 5, Tomáš Dufek. Číslo 22, Marko Dolmas. Číslo 7, Juan David Meris. Číslo 12, Matúš Šiarik. Číslo 8, Jakub Šagár. Číslo 9, Markus Poliak. Náhradníci, číslo 11, Dominik Mokrý. Číslo 13, Vladimír Krajsel. Číslo 16, Patrik Čoš. Číslo 1, Matúš Girkala. Číslo 4, Adrian Humal. Číslo 6, Peter Záhorský. Prejdeme k družstvu Tomáci, MTI Lutriánske Práno. Pán tréner Michal Jakubis a vedúci mužstva Dušan Hapšuba nominovali do zápasu tieto mená. Číslo 1, bráne Samuel Krč. Číslo 5, Diego Andrés Rubio Fuentes. Číslo 2, Juan David Gomez Mazuera. Číslo 4, Cristian Gross. Číslo 6, Sebastián Gross. Kapitánom mužstva je Pavel Balko, číslo 17. Číslo 15, Juraj Kleiber. Číslo 7, Walter Pročka. Číslo 10, Reginaldo Santos Marquez da Silva. Číslo 19, Tomáš Lažan. Číslo 11, Tomáš Rači. Náhradníci sú číslo 16, Michal Jakubis. Číslo 8, Roman Kmeď. Číslo 3, Marek Škultety. Číslo 21, David Perička. Číslo 14, Adam Adamček. Číslo 20, Radovan Prievota. Číslo 9, Patrik Richter. Prajme vám pekný športový zážitok. Gol!
to normálne odtopím, že aj práve ti si to prehážem. Čo by vyšlo? Dajte to do altu. Druhý bol. Ako si mi došli sa mnou? Ako som ja? Ja to
Ale, veď, prázdne, ne?
Thank you.
Toma, sortito, chile!
Thank you.
Amen.
Thank you.
Thank you.
Ale nemôže takto. Ja sam sa u žlagu, že mi pije moje pivo. Чем он не фальчик эти родные? Я вам их перескал. А что будешь? Гол! Диего Крах, центр! Центр, центр! Я хочу, чтобы вы были в порядке.
Bravo!
Ona ide až v utorok. Ešte v pondelok.
Oh,
Thank you.
Ani, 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 ani
bardzo boli. Ja se boję. Nie chcę. Mój na inspiracji boję na niego, a tam mam budowę, że sobie. No, no, no. Dobro.
Ale
Mišo! Mišo! Ome, dáme gól! Thank you.
Oh!